diváci, teraz sme v chvíľu natáčali, uploadujem to. Po 10 minútach natáčania sme našli ten bejvák. To, čo sme chceli nájsť. A moje meno je Peťo. Chceli sme vytvoriť tento bejvák. Mám pripravenú lávu. A vytrolenie bude krásne. Takže najprv zničíme drevo. Počkaj, ja si to dám set home. No ja si ho tu dám. Lomeno set home. A pôvodne sme chceli nájsť úplne iný dom, ale našli sme ten, ktorý sme chceli ešte viac nájsť. Takže je dokonalé. Ale ja som šťastný, ja som tu išla, hovorím si, že ideme naspäť ku tamtému. A my sme išli ku tomu. A pardon, ja som tu išla, že tam sa to sfaklo. Ale ja som videl prvý ten dom. To je možno, že nejde ti to proste. Peťo, skús to. Počkajte chvíľu, prosím. Sorry za lagy. OK. Takže, a tu som si píšel, ale že tam Lukyho ulica. Takže už som vedel, že to je jeho. Dobre, už som tu. Ja som ťa povedal, takže poriadny to, najprv hlínu a potom tu nalejeme lávu. Ty, ale to bude hlboké, jak toto prasa. Ja tu nalejem hlavne lávu. Počkaj, a nepodkop ma hlavne. Máš nožnice? Áno, ja mám nožnice. Ja som si myslel, že tu taký som si ja položil čestu. Lúposti, jedno, nie ti to nič, to viem. Ja tu mám toto, ja ho rozkopem celú tú vlnu. Ja mám nožnice, chceš nožnice? Ja mám, chvíľu ty kecaj. Nie, podkápávaj ma. Dobre. Takže wow, toto je pre mňa úplný zážitek, lebo toto sme chceli nájsť jak blázni. A my sme pôvodne chceli nájsť teraz iný dom, vrátiť sa. A my sme našli toto, takže pre nás to je mega plus. A ja mu tu vyholím aj stromy. Ok, Peťo, keď sa ďalej mňa bolia ústa. To fakt? Áno. Ja ako malý som furt si myslel, že sa viem teleportovať od rodičia, som zaspal v aute a ma preniesli. A ja som si furt myslel, že ja sa viem teleportovať, ale keď bol creeper, neboj sa, odbachnem ho lukom. Neboj. Sa nebojím. Tak, ešte jedna. A ťažím vlnu. OK. Ťažím vlnu. Nie je na nič, ale ja ju musím zničiť, ja ho musím to zničiť. A nie je tu červená, alebo čierna? Neviem, asi nie. Kde je lomeno? Vibe free wool. Môžeš si tam aj dovať vlnu. Aha, takže stade oni brali do... Lukášové? Áno. A ospravedlím sa, keď si teraz počuli môjho mladšieho bráchu. Povedz mu, nech to nehovorí nikomu. Áno, a toto je také tajomstvo video. Toto video nazveme tajomné video. Možno. A povedz lebo toto video naozaj nemá... Povedz bratovi, nech to nikomu nehovorí. Áno, hlavne sa nikomu nepoved, jasné? Lebo ťa zaškrtím. Ale budem vám menej kamošov. Takže to poviem. Juj, tak budeme mať problém len kvôli tebe, keď to povieš. Áno. A to nechceš. A keď to povie, si už s ním nebudeme nič hrať. Áno. Taká si to. Lukyho dielňa, hej. Toto je Lukyho sviňárna. No, nejde tu pokladať hlava na tú hlicu. Ale samo, ide to takto, pozri. Kobl zoberiem a pozri, jak to ide. Čakaj. Na to daj. Tak. Polož ju teraz. No nedávaj bacha. No ešte niekoľko kiblíkov mám. Dobre. Toto vytop. Môžem aj jednu? Do vody. Horí mi riť. Daj mi aj kyblíky. No. Všetky? Nie, ešte nemám miesto. Ja mám ešte 4. Mám štíži. Ja sa zase horím, fuj. Vidíte ľudia, ako to dopadá s malými deckami? Ti sa hrajú s lávou. Peťo, budeme nejaké Minecraft filmy? No, neviem, a prečo si to prezradil, keby náhodou? No nie, ja sa len ťa pýtam. Môžeme, ja som... Ty vieš, že ja som tvoja opora. Dobre som dal tú pec.
Išla na ceduľu. Yes. Ešte jeden kyblíček. A teraz už môžeme, koho trolíme povedať. A volá sa Lukáš Labina. Nehovorí to. Ty prosím, ho nedolali, mám tam knockback. Meč, takýto, luk taký. A keď vidíte nejakého hráča na Trollcrafte menom Dodo05, okamžite ho killnite, zabite ho. A keď poznáte nejakého Majka, tak okamžite ho tiež zabite. A prečo? Ja viem akože kto to je, ale prečo? Lebo treba. Toto nám v živote nám pomôžete. Ja idem si spraviť lopatu a idem tu kopať. Ja mám lopaty. Ja si spravím jednu. Ani nechcem tvojačka, jedám. Dobre, tak tu sa už nebude spavnovať takto, to je. No, za toho má Zoj. Láva. Ja mám na diabenko, čo keď s ním Zoj, to bude epic, že? Áno. Mali sme to spraviť najprv v bloke, až potom tak. Nie, to mám to tak iba pokopem všelijak, to je jedno. Ja ešte mám také bliky hlavy a jeden vody. Tak. Ale nechajme si tie kyblíky. Veď ja si ich nechám, ja už mám kyblík vzadu a viem kopový crafty, mám Ty kokos! Odknúť bekníme. Dobre, už netreba. No nemám nikdy bol. Ty kokos. Skoro si zhorel tak ako ja včera som zhorel. Áno, ale ja mne ostalo pol srdiečka. Ja som sypol. Ty horíš. Hosil som sa. Ja to nevidím. Peťo, Sorry! Peťo, nemáš helmu. Moja identita je odhalená. Dám ti železo. Dám ti železo, chceš? Daj. Vygrafni si. Tak ja mám dia. Dajte asi vygrafni tu železo, ty nebudeš ako seba dia, vieš. OK? OK, Peťo? Dobre, tá moja môže byť aj takáto. Nie jedno aká, on dá jaká. Ja musíme pár takov dia. Aha. A tak to je jedno. No, Možno sa si to nechaj. Počkaj. Prečo mám takú pomalú lopatu? Ty kokos, to som bola prvýkrát v živote, že mám pomalú lopatu, že ju chcem. Veď ja mám pomalú lopatu, a už je napozničená. Či ju chodať opraviť. Ty horíš. No, tak ho vkopeme. No a keď chcete byť v týme Trolly.sk, Pridajte sa nám na Skype. áno. Zapáš. A napíšte, chcem troliť. A hrať. S nami. Áno. Vieš, lebo my akože trolli budeme dosť často. Jak kamošov, tak aj cudzích ľudí. Áno. Je to Trollcraft. Tak. Áno, to sa trolli. Sama počkaj, ja tu chcem spraviť. Kurva. Pôvodne ja to si spravím ohradu, aby nemohol ujsť. Môžeš, ale to zhorí, Peťo, je tu láva. To nezhorí takto. Zhorí to, začni to zhorieť. No za to chcem vidieť. Podľa Minecraft. Skoro zhoril do hlavy lopatku. Ňam. Kostia. Nie tu laglo. Kvôli tej láve. Počkaj, a mne to teraz naozaj laglo. Ja som... Ty si sa neodpojil. Peťo? No? Kde si? Tam, kde som. Ešte nevidím. A boli by sme radi, keby sme mali nejakého v týmu, ktorý by vedel stavať, lebo ja by som si rád postavil nejakú väž. Niekto do mňa udrel, alebo strel šíp, alebo čo, ja ne... Peťo! Tak to ti bere málo. No a čo? Dobre. Mi tu laguje? Ja už tak jediné, že to kvôli tej láve laguje. Aj mne. No to vyhodí ma bežet. Dúfam, že máš kyblíky. A keď nás niekto podrazí, tak si nás neprajte. A spravím ešte také kyblíky. Na čo? Keď sme náhodou našu lávu.
Tak ja mám ešte kyblíky, ale ja chcem skúsiť, či sa tam nedá robiť ten nekonečný zdroj lávy. No to už skús. Peťo, mám 3 kyblíky lávy, 1 kyblík vody. Daj mi tie 3 kyblíky lávy. OK, a potom mám ešte 16, potom mám ešte 19 kyblíkov prázdnych. Vlastne 19 kyblíkov. Tak to je... Dobre. Takže... Poďme. Prečo mi vyhadzuješ? Lebo takto povedí tak. Jo. Tak, vylejem. Odhodím, takto. Nalejem. Kyblík, mňam. Ukázal som kyblík lávy. Kde je ten lavy? Mám sa iba tu tie kyblíky, no. No a teraz uvidíme, či... A teraz skôr, či to je nekonečný zdroj. Nie. Ovolil som. Nie, je, a on sa to po... Nie, chápem už. Dobre, neklamal si. Ale musel som to vyskúšať, diváci. No, ukáže, či by to mohlo stačiť. To som nie je už kránu, fuj. No, to by ho to... Samo, a nesplní sa na tomto jednom mieste. Tak to tam mi nevyšlo taký vylávy. No, Ja budem to. a ja. Je to tam? Počkej, daj to tam takto. Ty si mi to čajal. Takto to tam daj. Dajol si mi lávu. Ja? Ja nemám. To tam nejde dávať. Tu naj polož. Ukáž ju sem. Dobre. Nie. Evil is logic which spell. Taký spellom. Nakázané, že čo. Tu máš, Peťo. Peťa. Elome, nohome. Láva. Vodu som na teba vylial. Juj, to naša láva. To je jedno, hlavne, že žiješ. Mňa to laguje teraz. Vieš, tak je head. Ja som ťa zachránil. No to je dôležité, ale... Jak sa voláš na YouTube, tvoj channel? Beatrice po mojej máme. Tak asi ja už viem, prečo nemáš odbery. Prečo? Kvôli takomu menu. Ale to je jedno. Kurňa! Ježiši! Peťo! Co to si vody už, kurva? Navy. Jo sa troliť nedá. Ty skáčeš do tej lávy. Dobre. To je Ale to by sa nemalo takto spavnovať už. Toto by už naozaj malo byť dobré. Počkajte chvíľu, prosím. Prosím. Ahoj. Vážne sa ospravedlňujem za technické problémy. Zas a znova. Je to doma. Áno. No Peťo, to si to skazil, lebo si do nej niekoľkokrát išiel. A musel to tam vyliať vodu, aby si nestýpol. Pochváľ sa, že? Dobre, ale je funkčný. No, aspoň, že to je normálne. Vidíš, takto. Funguje to. To, čo si robil. Nedali by ste mi prosím nejaké blokenzy? Nadia. Nemám. Dám sticky. Iba 7. Peťo, ja nemám, dám sticky. Dobre. Verieš? Nie. Ne. Tak si zase. No a dneska možno vidieť Minecraft film. No ok, dačo vymyslíme, to nie je ľahké. Ja mám toľko nápadov.
No. Prepáčte, že to teraz Začíná ticho. púšťaš vodu. Aha. Nie, to lávy, nie, to lávy. Fuj, vedľa lávy. Nič. Prepáčte, že teraz to nekomentujeme, ale teraz sme sa nechali uniesť. Wow. Yes. A minihry budeme točiť. Áno, mal savej. Kopu savejoch. Nič, pokiaľ ja natáčam. Aha, dobre. A ja ju. Mne to trochu laguje, tebe. V pohode beží na 20 FPS teraz. Aniku, ja natáčam až keď tá láva, vieš. No, To však je to. babmína. Tak toto to- bolo menšie trolenie. Hodinku a pol prátaj, príde mamina. Prepáčte. Sorry za ten veľký lag v porte. Dobre, a ja som... Tedy, sa dá požičať železný kromp. Či to ten, jak sa volá? Zlatý. Ten kope rýchlo. A čo? Ale rýchlo sa kazí, ale kope rýchlo. A nevie, kopak dia. Sorry za ten epický lag. Musím tu všetko internet nemôžem, uploadujem. Takže, sorry za ten lag, ja to tu ukončím. Takže, Peťo, pozdrav sa. Ahojte a fajčite. Čus!